Vážení suchozemci, chcete sa dozvedieť o neobyčajných dobrodružstvách slávneho moreplavca kapitána Cooka a jeho druhov? Sadnite si a načúvajte. Jedného hmlistého rána sedel vo svojej kancelárii starý admirál, veliteľ všetkých námorných kapitánov. Mal hlavu plnú starosti. Prichádzam na váš rozkaz, admirál. Vítam vás, kapitán. Pozrite sa sem a pochopíte, prečo som vás zavolal. Toľko nepresností mi robí starosti. Sopky sú zakreslené správne, ale tie ostrovy... Teraz prejdeme k mape námorných ciest. Oj. Ako to, admirál, že nie sú pomenované tieto pevniny? No, pretože sa dosiaľ nikto neodvážil na ne vstúpiť. Vydám sa na cestu, admirál, a všetko riadne preskúmam, pomenujem a zakreslím. Bravo, práve to som od vás očakával, kapitán. Pohyb, pohyb! Zatiaľ, čo sa admirál starostí zbavil, kapitánovi nastal. Potreboval spoľahlivého lodného kuchára. Každý z vás bude pre moju posádku po 3 dni variť. Kto sa najlepšie osvedčí, toho vezmem. Rozumeli ste? Môžeš začať ty. Určite zvíťazí ten, kto vie najviac šetriť, myslel si tenký kuchár. S tebou by sme, ty škrloš, ďaleko nedoplávali. Zmizni z lode, kým sa nenahnevám. Už aj sa pakuj. Tučný kuchár si pomyslel, pretože môj predchodca nepochodil, šetriť sa nebude.
Zmizni z lode! Čo skoro by námorníci vyzerali ako ty, tučniak? Tretí kuchár vedel, čo potrebuje námorník. Hlavne to, od čoho má dobrý zrak, dobré zuby, silné kosti a zdravé nervy. A červené líca. A najmä celý deň dobrú náladu. Ty budeš hladným kuchárom. Ako sa voláš? Dumpling, kapitán. Posledný problém bol vyriešený a kapitán dal rozkaz na vyplávanie. Hurá, hurá, hej a hola, šíre more na nás volá. Vietor duje do plachiet, preplávame celý svet. Pri vás bude verne stáť kuchár, dumpling, kam